Celý rok vám vo Farmárskej revii ukazujeme robotu iných. Dnes sa vám pokúsime dokázať, že čo si vieme urobiť aj vlastnými rukami. A nie len ja, ale celý štáb našej relácie. Ešte to nie je tak dávno, keď bolo úplnou samozrejmosťou, že pomaly v každom dvore chovali prasiatko. A práve keď sa blížili Vianoce a poriadne mrzlo, konali sa zabíjačky. Pred niekoľkými rokmi na Salaši v sedle z vojska rozmýšľali, ako vrátiť túto klasiku do života a vymysleli nadregionálne zabíjačkové majstrovstvá na Zbojníckom dvore. Tu na Zbojskách, kde je prostredie priam stvorené na to, aby tieto tradície sa tu obnovovali. Koná sa tu 7. ročník tradičnej zabíjačky, kde chceme ľuďom ukázať tú našu tradíciu, kde kedysi naši starí rodičia, otcovia robili túto zabíjačku a pre nás to bol takmer druhé Vianoce. Na tejto zabíjačke sa snažíme, aby ľudia sa vracali k tým tradičným regionálnym receptom alebo chutí, čo je to dôležitý okamih, lebo keď tí ľudia budú tvoriť a držať tú tradíciu, tak pôjde aj ten región, aj tá tradícia sa bude obnovovať. Sú tu kamaráti alebo známi, alebo priatelia, ktorí chodia k nám na toto podujatie, ktorí to veľmi uznávajú a sú to chlapí, ktorí žijú pre túto robotu srdcom aj dušou a vedia robiť tie výrobky. Som z Revúcej a robím revúcky meseník. Je to také tradičné. U nás dáva sa to do kapusnice, zvykne sa to ešte aj zaúdiť a s klobásou a toto sa zvykne potom k štedrovečernému stolu podávať. Poznám to ešte od starého otca, od vlastne ich predkov a pokladá sa ako medzi typické gemerské jedlá, tak ako gemerské gulky aj toto. Voláme sa Podpoľanci. Chceli by sme nachovať ľudí niečím dobrým, takou starou klasikou, kapusnica, klobáska, jaternica. Naše knolhav je špeciálna polovnícka pečienka. Kde sú nejaké koreniny, materinú dušku, ale neviem, či sme ju zobrali, ale hádam, bude tu. My sme polovníci, tak na chate po večeroch skúšame, tak sme si takéto vymysleli. Naša zabíjačka je tradičná, stretneme sa tu kamaráti, mesiari, odborníci, vymeníme si skúsenosti, podebatíme sa. My máme akože u nás na dedine primenie každý, tak moju starku vlastne volali, že do Čaptoška, takže čaptoškové jazyky, ktoré u nás majú tradične už možná, že starka tam má 90 rokov, takže to je tam od nepamäti. My sme prišli zo Sporáča a máme tu svoje recepty. Máme tu pražené mäso s gruľami, ideme to volať rusnácka mutofuľa sa to volá. Potom máme rusnácky hamburger. Máme tu ananás. Potom tu robíme kolbásy, húrky, no, ideme robiť tlačenku a to je všetko. Pohárik máme na to, že keby náhodou mi chcel takto naľati dačo, takže by nemusel ho pohľadať, rovno nalie a rovno vypijem. My, Kysučania, sme prišli ukázať také naše kysucké špeciality. Jelita, klobásy, kysucké droby. A naša špecialita bude podrdlovina s pečienkou a s cibulkou. Toto na každej zabíjačke nesmie chýbať. My sme vlastne taká skupina zbojníkov z Moravsko-Sliezského poľského kraja. Lebo u nás na Kysuciach je taký bod, kde sa stretajú tri štáty, Česko, Slovensko, Poľsko. A my nechceme ľudí ozbíjať, ale chceme, aby sa jahňacina, baranina, zajačina, kačky, husy, kury dostali späť na trh. Ale nie z dovozu z Číny, ale zo slovenského chovu. Týmu Rusnákov vám jednoznačne poluje slivovičky a veľmi odporúčam ho navštíviť. My jsme taková skupina amatérů, který jsme vůbec poprvé na zabíječce, v životě jsme ji nedělali, jo? A o tom to je. A přijeli jsme sem, protože tady ten kraj známe, my jsme tady poděkojkátý a strašně se nám to tady líbí a prostě my nejdeme vyhrát, jdeme jen tak zablbnout, zasoutěžit. Máme 4 jídla. Rušnohorskou krkovici, máme cínovecký špís, máme maso na houbách a máme polívku a la Vystric. Není to specialita
včera ráno jsme to vymysleli. Čekáci určitě dělají zabíječky, jo, ale spíš ne na takové úrovni, ale spíš každý doma, či takhle ve skupině kamarádů či přátel. U nás ty tradiční recepty už zanikají a už jenom málo kde se takovýhle akce konají. Medzi jednotlivými súťažiacimi družstvami nechýbali na Zbojníckom dvore tento rok ani zástupcovia relácie Farmárska reví. Po celý rok pripravujú pre divákov obľúbenú reláciu a teraz prišli dokázať, že vedia nielen urobiť reportáž, ale aj niečo dobré a tradičné navariť. Družstvo v zložení redaktor a moderátor Ján Škorňa, kameraman Igor Demčák, redaktor Mário Hanzel a zvukár Ivan Švarc sa rozhodli variť zabíjačkovú kapustnicu. Recept na kapustnicu je od nás z Drahovských Lazov v okrese Poltár. Ďalší recept je od kolegu Demčáka, povie vám odkiaľ. Tak, toto nebolo v scenári. Ďalší recept, robili sme grillovanú panenku. Nič zložité, trochu soli, trochu korenia, dobrý ohník a mňamka hotová. Čo si to teraz vytiahol? Skúsime urobiť bôčik, ideme skúsiť, či je už dobre uvarené a potom budeme ponúkať. Ja som tu ako výpomoc, ušla sa mi funkcia mesiara, pomocníka, amatéra, takže dúfam, že to chlapcom moc nepokazím a že ozaj uvaríme niečo dobré. Kameraman Števko Kamenský po celý čas nakrúcal a aj v tomto zábere je za kamerou. A tak toho veľa ochutnať nestihol. Podobne ako zvukár Janko Siman. Ostatní, ako napríklad Dadula Kyslanová, sem tam nejaké to sústo okoštovali. Toto je tá grillovaná panenka a Dadka to ochutná a povie, že či hej, či nie. Takže veľmi dobrá paprikáška bude. A dobre. Ešte raz kapustnica, len dobre. Výborné, no. Ja radšej papám, ako varím. Ja viem, čo by sme... Celá farmárska reví je o tom, že chceme presvedčiť Slovákov, že slovenské potraviny sú naozaj dobré, zdravé, že by si mali hľadať na pultoch to, čo Slováci vyrobia. Tie svoje výrobky zo svojej lokality sú naozaj najlepšie. Netreba ich prepravovať, vyrobili ich Slováci. Okrem toho, že jeme zdravé veci, dáme robotu aj svojim ľuďom a o tom je celá naša relácia. Tu by sme chceli ukázať naozaj, že vieme o tom nielen hovoriť, ale vieme, čo si urobiť aj vlastnými rukami. Celý štáb, ja aj kameraman, aj zvukári, že dokážu niečo vlastnoručne urobiť. Snažíme sa doniesť to, čo sme si doniesli z detstva. Ja som až do 23 rokoch vyrástol na Lazoch, kam neviedla asfaltová cesta. Celý život sme chovali doma svíne, krávy, ovce, vždy sme zabíjali niečo, vždy sme niečo doma robili, varili, kuchtili, pomáhali a to by sme chceli ukázať aj ľuďom tu. Kapustnica z rodného kraja Jána Škorňu z Drahovských Vrškov pri Poltári mala úspech. Odborná porota jej prisúdila prvenstvo za originálny recept a tradičnú chuť. My tu hodnotíme hlavne senzorické vlastnosti týchto špecialít a či sa zachováva regionálnosť podľa prihlásených družstiev, lebo máme tu z viacerých regiónov, z celého Slovenska aj zo zahraničia, tak uprednostňujeme špecifikáciu zabíjačkovú a hlavne senzorické vlastnosti chuť a špecifikum ako výnimočnosť produktu zo zabíjačky. Mňa veľmi prekvapili zdychovanské zemiakové húrky, čo som veľmi potešená. Na Liptove sú to droby a tu sú to aj s húrkami spojené a meseník, čo myslím si, že predstavíme aj vašim divákom v nasledujúcom období ako veľmi, veľmi zaujímavú špecialitu regiónu. Zatiaľ je pre mňa veľmi zaujímavé, že máme tu v úvodzovkách svínsky zdravé jedlo, lebo vracajú sa k pôvodným tradičným receptúram, kde sa napríklad do jaterničiek dáva proso alebo krúpky, čo je, myslím si, veľmi aj zdravé a propagované ako racionálny produkt aj s tým mäsovým výrobkom. 7. ročník zabíjačkových majstrovstiev bol výnimočný. Na zbojská prišlo 15 družstiev z celého Slovenska a hostia až z Krušných chôr. Do súťaže celkovo prihlásili až 60 regionálnych tradičných jedál, na ktorých si všetci návštevníci pochutnávali. Jedli, pili, hodovali a už teraz si sľubovali, že o rok opäť na zbojská prídu. A my s farmárskou reví, ak všetko dobre pôjde, prídeme tiež. Samozrejme s nejakým zaujímavým receptom.